Na RF24 ďalšie rýchle víťazstvo Martina Mrca-Horinka. Mrco, tak ako si spokojný s tým, čo sa dnes udialo s podporou fanúšikov a ako si to dnes zvládol? Vieš čo, prekvapivo som nemal, že absolútne stres, že som bol úplne fokusovaný, ale tak až kľudne, jak keby som v obývačke. Čo som bol prekvapený, ale nezaspal som, ten zápas išiel fajn, bol som prekvapený, že super bol v opačnom garde, lebo som mal pocit, že vždycky bol v normálnom. A milujem Bratislavu, milujem tých fanúšikov, ešte viac by som ich chcel počuť, milujem ten hlas, tie zvuky, keď počujem tých ľudí, nabieham tam cez tú pesničku. A som spokojný, veď nemám čo vytknúť, keby mám čo vytknúť, tak to by bolo asi trošku blbé, lebo všetko padlo, čo som chcel, takže som veľmi vďačný za tento výkon a zápas, že vôbec sa stal aj voči tej váhe a jedno s druhým. Vrátim sa k tej váhe, super prevážil, tak nejako psychicky ťa to motivovalo viacej ho poraziť a bol si naštvaný, že to vlastne nezvládol, alebo ťa to nechal chladným a proste išiel si svoje? My fighteri na sparingoch vždycky spárujeme s hocikým a každý má inú váhu, takže treba to tak brať aj v tom zápase. Samozrejme, nie je to vôbec profesionálne, ale myslím si, že som doma, musím fanúšikom ukázať, že chcem vyhrávať a chcem sa posúvať ďalej, takže nemôžem si dovoliť ten zápas nezobrať. Chlapcov z Južnej Ameriky si natieraš na chleba, druhý zápas, druhé víťazstvo s Juhoameričanom, tak chcel by si ten hat-trick dokončiť s Pačekom, alebo by si radšej Mežidová, ak vyhrá ten titul on? Tak mám rád Darbyho, je to dobrý človek, ale rád by som si s ním dal to odvetu, lebo to bolo tesné. Akože nemám problém ani s Pačechom v zápase, ale uvidíme, čo bude. Samozrejme, teraz som hneď po zápase, čiže necháme to všetko aj na promotera a čo ako sa vykryštalizuje. V RFA to má stále otvorené Leo Brichta, pre československú scénu by to bol určite veľký zápas, tak v prípade, že by sa Leo vrátil napríklad doma v Bratislave, vedel by si predstaviť zápas s ním? Ako tým, že som profesionálny športovec, viem predstaviť zápas s hocikým, ale nejak sa do toho nehrniem ani do jedného, ani do druhého, ani do tretieho. Som taký nestranný, hej. Mám rád aj tých chalnov, mám rád aj Lea, trénovali sme spolu, je to vynikajúci športovec, samozrejme, fandím mu. Takže rád budem, keď budem skôr s niekým, s kým sa tak nepoznám, ale niekedy si to proste človek nevyberie. Ďakujem, nech sa darí. Ďakujem veľmi pekne.